TSS Grade je stavebná spoločnosť s bohatou históriou a dlhoročnými skúsenosťami na slovenskom i zahraničnom stavebnom trhu. Naše základy sme začali budovať už v roku 1990. V tomto období sme svoju činnosť zameriavali najmä na zváranie koľajníc a výhybiek pre železničné a električkové trate, ako aj na samotnú rekonštrukciu železničných tratí. Od roku 2000 pôsobíme na stavebnom trhu pod obchodným názvom Trnavská stavebná spoločnosť, z ktorého následne vznikol názov TSS Grade. V roku 2001 sme začali postupne budovať certifikovaný systém riadenia kvality, environmentu a bezpečnosti, ktorý sa prejavil v efektivite celej našej činnosti. V súčasnosti ponúkame široké portfólio komplexných služieb súvisiacich s prípravou, výstavbou či rekonštrukciou stavebných objektov v Slovenskej a Českej republike. Zabezpečujeme spracovanie investičných zámerov, územných rozhodnutí, kalkulácií projektov a stavebných povolení podľa požiadaviek investora. Zrealizovali sme mnohé významné stavby s celospoločenským významom v rôznych segmentoch staviteľstva. Hlavnou činnosťou TSS Grade je realizácia veľkých dopravných stavieb v odvetví železničnej infraštruktúry. Keď sa vyberiete vlakom z Bratislavy do Košíc, tak sa našim projektom nemôžete vyhnúť. Či už to sú železničné stanice Trnava, Trenčín, Svit, Poprad, alebo koridorované trate ako napríklad úsek Považská Bystrica Búchov, alebo v súčasnosti ešte vo výstavbe úsek Poprad Lučivná. Ak poznáte Karloveskú radiálu, električkovú trať na Bajanského nábreží v Bratislave alebo modernizované električkové trate v Brne a Plzni, aj to sú projekty našej spoločnosti v rámci mestskej hromadnej dopravy. Naše stavby zrýchľujú a zefektívňujú dopravu či už na mestskej, regionálnej alebo národnej úrovni a prispievajú nemalou mierou k zvyšovaniu kvality života nás všetkých. V TSS Grade si plne uvedomujeme, že našou najväčšou hodnotou sú ľudia, ktorí u nás pracujú a vďaka ktorým môžeme realizovať projekty a vytvárať hodnoty pre budúce generácie. Preto chceme úspešne rozvíjať spoluprácu s vybranými strednými a vysokými školami so stavebným a technickým zameraním. Prepojenie teórie s praxou je kľúčové na výchovu budúcich odborníkov. Chceme dať žiakom a študentom stredných a vysokých škôl, ktorí sa chcú rozvíjať, možnosť absolvovania odborných praxí a stáží na našich pracoviskách a najmä projektoch, ktoré realizujeme prakticky na celom území Slovenska. Ak sa chceš rozvíjať a máš záujem, vieme ti ponúknuť aj platenú brigádu počas prázdnin alebo zmluvnú spoluprácu už počas štúdia, prostredníctvom ktorej budeš môcť získať nielen štipendium, ale najmä cennú odbornú prax v odbore. Čo je ale hlavné, vieme ti garantovať uplatnenie v našej spoločnosti po ukončení štúdia v pozícii adekvátnej tvojmu vzdelaniu. V TSS Grade podporujeme všetkých zamestnancov, ktorí majú chuť a odhodlanie na sebe pracovať a odborne sa posúvať vpred. Ak pracuješ u nás a chceš zvýšiť svoje vzdelanie a odbornosť štúdiom na vysokej škole popri zamestnaní, podporíme ťa nielen finančne, ale aj poskytnutím študijného voľna. Vieme ti pomôcť aj v prípade, že si študent a píšeš svoju záverečnú prácu alebo ročníkový projekt, ktorý sa zaoberá problematikou dopravných stavieb, stavebnej mechanizácie alebo železničnej infraštruktúry. V prípade, ak chceš naštartovať svoju kariéru, byť súčasťou úspešného príbehu alebo napísať svoj vlastný, spolupracovať na projektoch, ktoré tu budú ďalšie generácie, skús sa pozrieť na náš web tss.sk alebo nám jednoducho napíš na kariéra@tss.sk a určite spolu nájdeme riešenie.